Čaute. Už o pár týždňov sa bude konať posledný kvalifikačný turnaj v boxe na olympijské hry v Paríži. Na tento turnaj sú kvalifikovaní iba 3 slovenskí boxeri. Ja som jeden z nich a ešte 3 slovenské boxerky. Som veľmi šťastný, že sa tohto môžem zúčastniť a pobijem sa o miestenku na olympiádu. 133 krajín sa pobije o miestenky na olympijské hry. Ja som jediný Slovák, možno aj jediný zo všetkých, ktorý si kompletne celú prípravu hradí sám. Vytvoril som si športkasu, do ktorej mi môže hodiť každý, ktorý príde na tréning, alebo každý, kto bude mať záujem nejak podporiť. Takže idem šetriť peniaze a vidíme sa v Thajsku. No tak sme na letisku vo Viedni. Letíme cez leteckú spoločnosť Etihad. Čo som cez ňu naletel, pretože som zvedavý. Keď som letel do Thajska, tak som letel cez Eva Air, čo bolo super. Letíme do Abu Dhabi a v Abu Dhabi prestupujeme do Bangkoku. Barčo som už videl, ale aby na letisku special offers bol Satisfyer. Celko smiešné. A teda mimo iné nemá to nič spoločné s boxom, ale toto je čokoláda, ktorá ti zmení život. Keď ju ochutnáš, skončil si. No tak sme v Abu Dhabi. Prvá facka za nami, lebo je tu hnusných 41 stupňov. Jeden z našej reprezentácie stratil pas. Takže ho čakáme už asi pol hodinu. A dúfam, že ho nájde, lebo to by bol big problém. Keď Slováci v Abu Dhabi. Hneď problém. Dámy a páni, vítajte v Bangkoku. Keby ste chceli vedieť, jak niekto zapol rozum. No, fried rice číslo 1 za mnou a idem si ešte trošku pospať, lebo som úplne rozbitý z tej cesty. Išiel som sa prejsť len tak do nákupného centra, ktoré je nejaké 2 km od našeho hotela. Nech sa trošku aspoň prejdem, lebo som spal. No je to tu asi tak 50 krát eurové a normálne tu stojí živý človek pri vchode a každého, kto ide, tak mu zasalutuje. V nákupnom centre je miliarda ľudí. Takto sa v Thajsku dáva obeta. Došiel som do KFC, vypýtal som si chicken wrap, fries, majonézu a kolu. Pre predstavu, jak vedela pani po anglicky, to je chicken wrap, trachuda. Majonéza, neviem čo to je. Toto sú asi fries a kola není. A celé dokopy to stalo 1,54 €. Hello, ideme na prvý tréning. Prvý taký rozcvičovací tréning máme za sebou. Sme spočení jak myši. Na to sme pri tom úplne ľahko trénovali. Prvú som si zahádzal na koš. Dajú sa do poješa rukavice,
Je tu voda, všetko zabezpečené, takže super. Je tu také vlhko a také dusno, že dovidenia. To bolo dosť mimo. Kúpil som si jedlo v stánku, ktoré získalo už 4 roky po sebe Michelinskú hviezdu. Som strašne zvedavý, netuším čo to je. Vyzerá to takto. Je to veľmi dobré, ale netuším, čomu by som to prirovnal. Ale že by ma to nejak extra uhorilo. Vonku prší. Ja netuším, jak sa dostane tady. Tu celý v bielom. Vymyslel som spôsob, sadol som do autobusu, dostal som takýto lístok a stálo to 8 bátov. Jediný problém je, že netuším, kam ideme. Enjoy! No, zistil som, že autobus zastavoval iba nie na zastávkach, ale všade. Takže som zastavil, a kde si to stlačili Číňania a vystúpil som s nimi. To je síce ďalej, ako som potreboval, ale lepšie ako prechádzať cez tú vodu. Cez by som sa asi nedostal. Normálny. Zaujímavosť, ASICS alebo ASICS je japonská športová značka. Je to vlastne skratka latinskej vety Anima sana in corpore sano, čo v preklade znamená zdravom tele, zdravý duch. Neviem, jak to funguje pre OZP. No to je úplne normálne. Ja nemám strach, ja tady doma. Všechno elektrika bezpečný. Všechno bezpečný. Tu ľudia čakajú na autobus alebo na loďobus. Dneska prosím, nech nemám náladu na varené jedlo. Strašne teplo, dneska je nejakých 39 stupňov, čo není extra, ale to je agresívne. Kúpil som si vodu, takýto za 6 bátov, sa bude neviem. Takýto toast. 2 vajíčka, ktoré si budeš kúpiť v 7-Eleven uverané takéto. A 1 banán. Platil som za to celé dokopy 51 bátov, čo je euro 30. Takto vyzerá ten toast. Naozaj je plný toast. Vynikajúco spravené vajco. Ten toast už na konci a stále je plný. Čo je super. S tým sa u nás nestretnete. Celkom ma sere, že všetko dávajú do plastových obalov. U nás neriešime zálohované flašky, elektromobily a inde vo svete dávajú proste banán do plastu. A jedna zo zaujímavostí, čo sa týka jedla, tak ovocie, orechy, čokoľvek, čo vypestuješ, nič nechutí tak, jak u nás, nič. Druhá zaujímavosť, takýto banán, aký poznáme, geneticky modifikovaná potravina. To znamená, že sme si vytvorili sami. Banán vyzeral úplne inak, než ho poznáme dneska. Bol výborný snack za euro 30. Normálne som tak spotený z chôdze, že som sa išiel prejsť iba. Extrém.
Po ceste z tréningu som našiel takýto park. Tento fešakčo. Nakoľko bývame úplne mimo centra, som sa rozhodol, že sadnem na autobus prvý a je mi úplne jedno, kam ma doveze. Chcem ísť niekde život. No, konečne som v Thajsku, ako ho poznám. Dokonca katolický kostol. Chcel som ukázať, že jaké je asi počasie v Thajsku. Bol som sa prejsť a som úplne že premočený. Tým som chcel povedať, že ľudia, ktorí sledujete box a poznáte zápas Thrilla in Manila, kde boxoval Joe Frazier a Muhammad Ali v Manile, namerali tam 49 stupňov. Tu zďaleka není 49 stupňov, ale ja sa prechádzam. Chcel som tým povedať, že Muhammad Ali a Joe Frazier boli absolútne blázni. Boxovali 15x3 o titul majstra sveta. Na hlavu. Dobré ránko. Sťahujeme sa do druhého hotela, ktorý by mal byť už oficiálny. Takto to je, keď prší v Thajsku. Proste prší, prší a prší. Non-stop. Jednoznačne jedna z najlepších vecí, ktorú každému opakujeme, keď sa ma pýta na Thajsko, sú cashew orechy. Takýto sáčok stojí 100 bátov, nedá s ničím porovnať. Proste takéto orechy ste nejedli. Je to jak čipsy. Také chrumkavé a tak dobré, že dovidenia. Normálne tu v obchodnom centre vnútri jazdí auto. Frajer. Je útorok, niečo po polnoci. A tu som asi by postavili diaľnicu do Košíc z Bangkoku skoro ako my z Bratislavi. Znaš, toto je fakt dobrá vychytávka, keď si už v posteli ležíš a zabudol si zhasnúť. Nemusíš po vypínači hádzať žiadne oblečenie ani nič, čo máš na stole. Nachádzame sa v Lumpini parku, čo je vlastne úplne prvý park v Bangkoku verejný. Takže necháme sa prekvapiť, že čo nás tu čaká. Subscribers. Okay. Oh. Look at this. Nothing.
OK. Hop. Abracadabra. Okay. Hop. What? It's magic. Because I'm David Copperfield. In Thailand, everything is possible, my friend. Remember. Prišiel som sa ostriať do nejakého thajského kaderníctva a som zvedavý, čo som to spravil. Ostrihala ma taká stará Thajka. Ja si myslím, že nechcela mi spraviť bradu, lebo asi toto ani nepoznajú, že má niekto bradu, ale ja si myslím, že za 150 bahtov dobre. Takže aby ste vedeli barbery slovenský. Thajka nastavila laťku, takže viacej ako 4 € už nedám. Tak toto je niečo nádherné. Ďalší tréning za nami. Fuj, strašne teplo, strašne dusno. Toto je kúzelnícky trik číslo 2. Je to trik, jak zvizne 3,5 deci vody. Tak máme rozlosované, budem boxovať až v pondelok, budem boxovať s Ekvádorcom. Ekvádorca dobre poznám, už som s ním boxoval. Viac okolo toho nebudem moc kecať, lebo na kecanie to nie som, takže idem sa pripravať na zápas, psychicky a fyzicky. Vlastne súťaž thajských umelcov, ktorí vlastne kreslili najkrajší olympijský obraz a tie najkrajšie obrazy boli potom vystavené tu. Dnes sa ochladilo, je tu iba 30 stupňov a je tu úplne parádne. Voda by takto bolo stále. Vôbec nie som spočený zatiaľ. Som si natrel melón. Ochutnávka z Bangkoku číslo neviem. Vy čo poznáte moči, tak toto by malo byť presne to isté, čo moči. Celý som spočený. Toto by malo byť presne to isté, čo moči.
To znamená, že rýžová múka, vnútri mascarpone a vnútri je čičoretka, milujem čičoretku, takže sa teším. Mamma mia, úžasné. Som konečne doma a osprchovaný po tejto nekonečnej prechádzke. Dobré ránko, dneska mám deň voľna, takže akurát mám pohodinovom stretchingu, bol som sa teraz prevážiť a za chvíľku sa pôjdeme pozerať na zápasy, lebo dneska od nás od Slovákov boxuje Nikol a Andrej. Nika! Strašne páčilo. Každý večer ľudia chodili buď behať, alebo chodiť, alebo proste nejak sa hýbať športové. To nám chýba. Tento pane Američan, ale Slovák. A v tom mojom slávnom 7-Eleven si dokážete kúpiť takúto rolku, sushi rolku, ktorú jete vlastne jak rožek. Dneska to nebol bohužiaľ šťastný deň pre slovenskú reprezentáciu. Obidva naši boxeri prehrali, ale čo sa dá robiť? To je šport, to je život, to je box. Boxujeme s najlepšími boxermi sveta. To znamená, že medzi nich patríme. Dnes toto je parádne, že keď zaspávam, tak sa takto pozerám na Bangkok. Keď zasnem, to je strašne rozkošné autíčko. Posledný hnusný tréning pred zápasom za mnou. Premočený. A pre tí, čo si nepamätajú kúzlo s flaškou, no, ďalší slovenský boxer dneska vypadol, bohužiaľ s Talianom. Prišla mi zaujímavá správa, že zajtra boxovať nebudem. Môj súper z Ekvádoru má nejaký problém s antidopingovou kontrolou, moc sa tomu nechápal, podľa mňa ani oni. Každopádne vyhrávam bez boja, takže ďalší zápas bude až 30. čo je o 3 dní a budem boxovať s boxerom z Kyrgyzstanu. Asi som si vytvoril závislosť, nedokážem prejsť okolo tržnice bez toho, aby som si kúpil melón. A čo je tu úplne normálne, až nepochopiteľné,
normálne po chodníku zrazu ide niekto na motorke. Motorku. Jak? Motorku. Proste ďalšie zlaté autíčko. Klasika. Áno, furt mám na sebe toto biele tielko, to ale zase dieťa nemusí znamenať, že som nechuťák. Mám ich tu veľa. Konkrétne toto tielko mám z Teska, dávam taký lifehack, stálo ma 3 €. Tak som rovno kúpil všetky, ktoré tam boli. Pre tých, ktorých neovláda ego a je im jedno, že či majú lepší nápis na tričku ako ich kamoši, tak pozrite Tesko, sú to úplne normálne trička a konec koncov aj tak to je možno vyrobené všetko v jednej fabrike v Bangladeži malými deťmi a jedno, či máš Givenchy alebo či máš Tesco. A konec koncov tí ľudia, ktorí majú peniaze na to nosiť akúkoľvek značku, tak im je úplne jedno, že akú máš na sebe značku, záleží na tom, kto si. Ďalšia vec, tu v Thajsku je úplne každému jedno, čo máš na sebe. Ja sa pojebem. Dneska som v Bangkoku koná Miss Trans. Keď som videl, už mám z skúsenosti, že sú to ladyboyovia. A pozerám, mali nejaké šerpice cez seba. A 4 krát sa mi to stalo, že vidím, a nevidel som, čo tam je napísané. A teraz som tak lepšie pozeral a bolo to, že Miss Trans. Vlastne toto sú tie misky. Ani by ste nepovedali, že sú to chlapi zozadu, že? Jasné, že sa ma každý hneď pýta, že ty si bol v Thajsku, áno, a čo sú tam transvestity? Áno, sú tu transvestity, áno, strašne veľa. V Bangkoku toľko nie. V Bangkoku není taký ten úplne, že na hlavu život, ako napríklad v Pattaji. A keďže som tam nebol prvýkrát a strávil som 6 týždňov, myslím bol 5 v Pattaji, takže som zažil úplne, že peklo. Úplne najväčšiu stoku Thajska, tie najväčšie nemeravnosti. Tak som sa naučil celkom dobre odlišovať, že kto je žena a kto nie. To je celkom ťažké, pretože niektorým tým chlapcom už v mladom veku, veľmi mladom veku pýchajú estrogen, takže sa im normálne vyvinú aj prstné žľazy. To hlavne kvôli tomu, že to nie sú peniaze a že ten sex naozaj zarába. Turisti sem chodia kvôli tomu. V tejto rozprave sa to dá vidieť tak, že ohryzok ako chlapi, ale to sa dá dneska operovať, takisto aj pohlavné ústrojenstvo sa dá dneska operovať. Takže čo je za mňa taká rada, keď ťa dievča chytí za ruku a zistí, že je silnejšie ako ty, tak asi to dievča není. A druhá vec, keď máš 45 nohu, tak tomu ver, že to není žena. No prišiel som do reštaurácie, konečne som si vybral niečo. A dal som si takúto sushi rollku. Vynikajúce. Toto je nejaké predjedlo, ktoré mi priniesli, predpokladám, že zadarmo. Tak to chutnám. Ďalší chod je gyoza. Punkavá, výborná. Posledné jedlo, steak s rýžou. Dnesko je fakt, že super spravené. Som milo prekvapený. Nebudem klamať, dal som si ešte jednu rolku. Som sa obetoval kvôli vám. Určite. Milujem štiplavé. Moc dobré. Zaujímavosť. Tí, čo ste si mysleli, že ste jedli wasabi a jedli ste takúto pastu, tak ste nikdy nejedli wasabi. Ľudia, ktorí majú radi sushi, tak to väčšinou vedia, ale pre tých, čo to nevedia, tak takáto obyčajná pasta wasabi obsahuje asi tak 4% reálneho wasabi. Obrovská väčšina z toho je vlastne chrén, zahušťovadlá, škrob, arómy a farbiva. No, ponáhľam sa na zápasy, lebo dneska boxuje jednu dievča od nás. A akurát som zistil, že včera po tréningu som si zabudol rukavice v telocvični. Rukavice sú tu, nikto mi ich nezobral. Dneska som boxoval zápas na mech, takú simuláciu zápasu. Mi zaskapať.
Toto sú ináč Kubánci. Dnes ste mohli vidieť na videi. Let's go! Šiel som sa ostrihať. Evidentne chlapec nevie vôbec strihať, ale vypýtal si už trojnásobek agenta žena. Tak toto musím normálne rozdýchať. 3 veci viem garantovať určite na 100%. Prvá vec, že som vypotil aspoň kilo. Druhá vec, ten chlapec neostrihal za svoj život viac ako 10 ľudí. Tretia vec, prvýkrát v živote videl bradu. Len, že strihal alebo holil. Videl. Žiletkou robil asi tak, jak panna s penisom. Normálne mi neholil chlpy takto, ale takto, do strany. A som bol okolý. Chalani slovenskí barberi, srandoval som, že budem platiť už maximálne 4 €. Zaplatím vám, len prosím vás, že ma nenecháte takémuto magorovi. A vyťahol vočené servítky a s tým ma akože vydezinfikoval. A potom mi umýla hlavu a všetko mi umýl s tými vočenými servítkami. Zaujímavosť, nevedel som, či je to pravda, ale teraz keď ma strihal, tak som hovoril, že chcem 4 mm. Hajci ukazujú číslovky takto. 1, 2, 3, 4 a 5. Ukazujú to naopak. Dneska som si na tréningu to zamakal, tak som si povedal, že pôjdem večer na masáž. Tak som išiel tam a bola zavretá. Tak idem naspäť. Aby ste vedeli, tak v Pume sú práve teraz zľavy 40% na všetko obuv, keď si kúpiš dvoje. Takže tí, čo ma poznáte a viete, aký som chorý, tak samozrejme, že už testujem tie najlepšie a najrýchlejšie Pumy. Pumy sú ináč vynikajúca obuv, akorát trošku dosť taká nedocenená. Ani mne osobne nie je extra príťažlivá značka Puma. Bežci, ktorí behávajú a vyznajú sa do tenisek, tak vedia, že Puma sú úžasné boty. Uvidíme, či vôbec budú mať moje nejaké číslo. Davidko, ty si nepoužiteľný. Ty nedokážeš proste odmietnúť big deal. Tvoje tenisky, ponožky, hladinku a tričko Puma Bangkok. Hlavne za úplne smiešnú cenu, čo je najdôležitejšie, mám spomienky na Bangkok. Sa to ešte aj dnes. Pozrite sa. Akože zažil som už hocičo, ale že by ma chcela vyfajčiť účastníčka Miss Trans, tak to bola novinka aj pre mňa. In Thailand everything is possible. Objednal som si wagyu steak s rýžou a sushi rollku. Aby som si ja nedal poradne dobré jedlo, kvôli tomu, že je drahšie. Čo keď ma zajtra zrazí auto? Však by som sa chodil sám seba strašiť. Tak tu vyzerá avokádo. Je cukina. Klasika. Taxikár ma veze na masáž do centra. Po toho, že už dvakrát zle odbočil, sme práve najebali. Povedal som si, že nejdem skútrom, lebo nechcem riskovať zdravie. Toto bolo niečo neuveriteľné. Keby som to nekameroval, tak mi to ani neuveríte. Prvá si 4-krát zabočil zle, potom sme najebali do niekoho, potom sme ujebali späťák. Úplne fajn.
pravidlo, čím staršia thajka, tým silnejšie ruky. No toto je ten mini burgerik Wagyu. Toto je burger, kde namiesto žemle je rýža, alebo takáto rýžová žemla a hranolky. Také mini mäsko. Už som 2 týždne v Thajsku a ešte som neboxoval. Či si toto video nebude volať Taste of Bangkok. A keď v podstate som vlastne jeden zápas boxoval, ja som zajebal všetko. No a k týmto jedlám, keďže tu furt iba jem, z vás si možno povedia, že však si tam na zápas alebo na turnaji nerobíš váhu. Ideš na turnaj, máš 5 zápasov, tak musíš 5 dní navážiť. Není to tak v profi, jak napríklad v profesionálnom boxe, alebo keď vidíte v MMA, to je dneska také populárne, má v zápase o 10 kg viac. U nás je to tak, že keď vyhrám zápas, budem boxovať, dajme tomu zajtra a musím mať znova tú istú váhu. To znamená, že to by sa v tomto prípade, ak by som nejak extrémne odvodňoval, odbočuje zápas a ráno ťa čaká znova váha. Čo je pre profesionálov nepredstaviteľné. Oni udržia na tú jednu jedinú sekundu, ktorá je na tom vážení. Vidíte, že koľkokrát tam idú odpadnutí a nevedia sa ani hýbať. U nás je to presne naopak. Je to moja váha skutočná. Preto ja si tú váhu musím upravovať už cez tú prípravu tak, aby sa mi nestalo, že dojdem sem a dáme tomu 10 kg. Ďalšia vec je to, že do Thajska som sa na to musel pripraviť ešte viac, pretože je tu hrozne teplo, hrozne dusno, hrozne vlhko. To znamená, že naše telo sa extrémne odvodňuje. Tým príjmať naozaj veľa tekutín, veľa elektrolitov. V tomto prípade by sa nedalo ani odvodňovať. Pokiaľ teda by som nechcel zachádzať do nejakého extrému a ubližovať si. Keď si niekto 100 kg a vypiješ 3,5 litra vody u nás, tak tu vypiješ 5,5 litra vody. Človek sa ide prejsť a vypotí ze seba aj démona. 48 minút na motorke, ale ani raz som nemal ten pocit, že sa mám bez život. Takže super, musím si zaklopať. Vlastne ani som vám nepovedal, kam ideme. Ideme do chrámu Wat Po. Najväčšia ležiaca socha Budhu, ktorý poznáte tieto gongy. Je to naozaj až neuveriteľné, akú majú sílu. Taká to je obrovská dosada. Takto vlastne vyzerajú tradičné ťuk-ťuky. Kúpil som si lístok na loď a idem pozrieť do Chinatown. Proste zastavia, naskáču ľudia, ide sa ďalej. MHDčka na lodi. Ešte to tak aj vyzerá. U nás v našom svete sa snažíme všetko automatizovať. Tu je proste 3-4 ľudia kvázi MHDčke, majú lístok, potom ti ten lístok cvaknú a není tu že napísané, že aká je zastávka, ale každý ti povie, každý kraj zakričia, že Chinatown. Tá socializácia u nás skoro vymizla. Dneska sa rozprávajú deti iba s telefónom a s počítačom. Napríklad aj v autobuse, obyčajnom autobuse, neviem, jak im to síce vychádza finančne,
ale vždy je tam človek, ktorý riadi, plus tam je ešte jeden človek, ktorý dojde za tebou, keď sa nastúpiš, predáte lístok a poviete, kedy máš vystúpiť. To je Chinatown. Tréningová hala už bola zastutá, ale ktorý tu má na starosti nejaký vrátnik, tak mi dovolil, že mi začne svetlo a môžem si tu hodinu zatrénovať. Vlastne som si iba povedať, že tí, ktorí to nepoznáte, tí, ktorí neviete, čo je naozaj box, tí myslím naozaj box. Jeden z vás nemôže ani jedno jediné slovo hovoriť do boxu. Let's fucking go! Máme po vážení, idem si trošku oddychnúť, nastaviť hlavu, urobiť si nejaké veci predzápasové, ktoré rád robím a ideme na to. Úplne nový dres, dneska po krsti. Tento batok bol so mnou na majstrovstvách sveta 2013, čo je 11 rokov dozadu. Som mnou prešiel, myslím, že niečo cez 20 krajín. Na svoje spomienky. Let's go. Mám po zápase. Zápas som prehral. 5-0 na body. Možno moc nerozumiem boxu, ale po prvom kole som si sadol do rohu a bol som na 1,000,000% presvedčený, že prvé kolo som vyhral. Tréner takisto. Vyšiel hore a povedal, že prvé kolo sme určite vyhrali. Pošiel do ringu druhý tréner, ktorý povedal, že dali nám to prehrať u všetkých rozhodcov. Trošku ma to rozhodilo, nebudem klamať. A druhé kolo pokračovalo podobne. Preto trošku viacej natriafal a uvedomoval som si, že OK, že toto kolo si mohli nechať otvorené. Tretie kolo bolo také, že polku kola som videl skôr preňho. Bol tam presnejší, udieral také slabšie údery, nič mi to neurobilo, ale trafal. A druhú polku kola som naozaj sa zakúsol a zabojoval. Záver som urobil pre seba. A do poslednej sekundy som veril, že to dajú vyhrať mne. Ale nedali. Čo sa dá robiť, to je box. To je šport, to je život. Každopádne som rád, že som tu mohol byť. Tentokrát to nevyšlo. Naboxoval som s nejakým bečkovým boxerom, ktorý bol trojnásobný medailista z majstrovstiev Ázie. Zúčastnil sa olympijských hier 2016 v Rio de Janeiro. Keep going. Let's go. Miculek was jumping in behind those shots, so he's obviously decided to be aggressive. That pent-up aggression from having that walkover. He's fresh. Good jab again. Adalbek Ulu trying to keep his man at range, but Miculek like a buzzsaw at the moment, just coming forward. He's certainly cutting the bigger man, Adalbek Ulu, down to size. And that's come down to game plan, because as you can see, Adalbek Ulu has thought, I'm going to come out, work behind my jab. And Miculek has said, nope, this is the style of fight we're going to have, as the referee does well to get out the way there. Good footwork from the referee there. Holding. As you say, there's plenty of meat in these shots, and signs that Adalbek Ulu is beginning to go through his repertoire. Miculek might have went a bit early with that attempt, maybe over-eager. Miculek, I think, is taking a lot of these shots on the gloves. Yeah, he's got a good composed guard, a good high guard. Referee again warning that use of the straight arm. Rather than punching, he's just holding the arm out, just trying that as a range finder, Adalbek Ulu, which is a good sign for Miculek, because he's not quite found his range yet. However, good footwork there from the big man in red, spins round. The referee's been busy. Inside the final 30 seconds of round one. This is one of those rounds which probably score it to Miculek just because he's the man coming forward. Yep, I would agree with you. There's
a final flurry could send it either way, but Michalek has been aggressive. However, there was 3 or 4 good exchanges there from Udalbek Ulu. So what do the judges fancy at the end of this one? Áno, moje pocity nemuseli byť úplne objektívne a každopádne treba boxovať tak, aby to nebolo na body a nebolo čo bodovať. V tom prípade nie je čo riešiť. Treba makať viac, byť lepší a posúvať sa dopredu. To je celé. Opa. Ani vám nebudem hovoriť, že jak sa toto šmíka. Lebo šlápky mám úplne bez gripu. Normálne tu stojí človek a došiel vyložiť za mňa nákup. Ja odpadnem. Ešte mi aj balí nákup do tašky. Bol som si po zápase kúpiť nejaké sushi, takže idem sa dobre nájsť a zajtra pokračujeme. Zaujímavosť, keď som brigadoval v firme Red Bull, dozvedel som sa, že úplne prvá verzia Red Bullu bola vymyslená tu v Thajsku a bola bezbublinková. Bolo krásne vyzdobené mesto, lebo kráľovná mala narodeniny ako kráľovnej. Áno, v Thajsku vládne král a myslím, že táto žena je aktuálne jeho 5. alebo minimálne so 4 sa rozviedol. To je celkom kontroverzné na kráľa. Celkovo tento kráľ je extrémne kontroverzný. Veľakrát sa objavuje niekde polonahy. Dokonca ponovom je v Thajsku zlegalizovaná marihuana. Za som bol v Thajsku naposledy, tak za všetky drogy bol v Thajsku trest smrti. Dneska je v Thajsku marihuana úplne zlegalizovaná. To znamená, že na ceste v hociakom obchode si kúpiš marihuanu. Myslím, že kráľ bol známy aj tým, že dokonca uniesol svoju dceru alebo ženu, niečo také, už si to presne nepamätám. A zavrhol nejakých svojich synov, ktorí sa odsťahovali do Ameriky. Extrémne známy tým, že strašne veľa peňazí míňa. Na svojich cestách si prenajíma celé hotely luxusné. Dokonca viem, že na jednej ceste s ním bolo nelen nejakých 250 zamestnancov, alebo teda sluhov, kuchárov a tak ďalej, ale bolo s ním viac ako 30 psov. 30 psov. Extrémne sa na ňo Thajci hnevajú napríklad aj za to, že vlastní nejaké špeciálne upravené lietadlo, ktoré má hodnotu skoro až 1,5 miliardy dolarov. Extrém. Došli sme na market Chatuchak, alebo Chatuchang, víkendový trh. Keď si u nás na hoteli vyberete polievku, to vám zlopne. No na toto sa už 2 dní teším. Kúpil som takéto japonské jablko, už toto jablčko stalo 6 eur, čo je strašne veľa. A sám sa nám to strašne zvedavý. Čo na to môže byť také iné? Idem humiť a hneď som tu. No, musel som humiť minerálkou, lebo nič už to nemám. Thajskú vodu teda piť nebudem. No som zvedavý. Má to takú divnú textúru. Je to iné než normálne jablko. Že by to stálo za 6 eur, tak to zase ne. Normálne jablko, akorát to je trochu lepšie. Toto bola ďalšia jedna z najznámejších ulic Bangkoku, ktorá je známa tým, že je tu strašne veľa prostitútiek.
alebo teda ladyboyov, a volá sa Sojkov boj. A je tu úplne vidieť, že jak nemajú radi kamery a jak tie prostitútky okamžite reagujú na tú kameru, že sa okamžite otáčajú a skovávajú a robia sa, že tam nie sú. Je to tu, že komplet sama prostitútka, všetci od teba chcú peniaze a človek si na to asi za 30 sekúnd zvykne a začne mu to lesť strašne na nervy, ale strašne. Pokiaľ teda není fajn špeker, lebo tá prostitútka má medzi nohami prekvapenie. No tak máme posledný deň v Thajsku. Dneska počuje jedna Slovenka o účasť na olympiáde. Takže práve som na ceste do haly, ideme fandiť, potom sa pobaliť a večer letíme domov. The winner by split decision in the blue corner. Wow, obrovská emócia. Jessica Trebelová práve vybojovala zápas s Francúzskou, vyhrala 3-2 najtesnejším možným rozhodnutím a zabezpečila si tak miestenku na olympijské hry. Neskutočná emócia, všetky nám stáli chlpy a wow, to sú momenty, ktoré proste človek nezabudne. Historicky prvá žena za Slovensko na olympijských hrách. Wow, niečo úžasné. Jessica tu bola úplne solo, mala svojho vlastného trénera, ktorý sa o ňu staral, dokonca to boli ešte o týždeň skorej ako my, reprezentácia Slovenska. Chodila na sústredenia do Uzbekistanu a všade možno po svete. A jej rodina do nej natlačila strašne veľa peňazí, strašne veľa úsilia, strašne veľa času a klobúk dole, vyšlo to. Box je šport, alebo celkovo v živote to niekedy proste nevidia, keď do toho natlačíš čokoľvek, ale vyšlo to. A to je úžasná emócia a všetci si to zapamätáme. Klobúk dole. No a to je z Thajska všetko. Ja by som sa chcel strašne moc ešte raz poďakovať každému, kto mi čo len 1 euro hodil do tej športkasy, alebo mi ho poslal na účet. Každému, kto mi nejako pomohol, či už mi venoval čas, peniaze, nejakú starostlivosť, alebo akokoľvek sa podielal na mojej príprave. Tá príprava bola extrémne dlhá, trvala vyše pol roka. Stálo ma to strašne veľa energie, strašne veľa peňazí, strašne veľa snahy, strašne veľa potu. Aj keď bohužiaľ na olympiádu sa mi dostať nepodarilo. Extrémne som si to užil, extrémne som vďačný za to, že tu môžem byť. A bez vašej pomoci by som bol maximálne tak na majstrovstvách Slovenska a ne na kvalifikácii na olympijské hry. Moja ďalšia zastávka bude v susediacom štáte Slovenska. Bude to niečo zaujímavé, niečo iné. A nechajte sa prekvapiť. Ďakujem za sledovanie, za podporu, za každé jedno zdieľanie týchto videí. A keď som si v živote nemyslel, že budem natáčať nejaké videá o tomto, čo robím, dostávam od vás obrovskú odozvu, čo ma strašne baví. Som rád, že vám môžem ukázať to, čo ste nevideli, alebo niektorí z vás neuvidíte možno nikdy. Ďakujem pekne za podporu, za každý like, za každé zdieľanie a hlavne za to, že ste mi držali palce. Čaute.